she ready? Come ready. Vyzeráš pekne toto celá. Dobre, musíš sa to načítať. Počúvate, ešte musíte dať like, odber, nejaký komentár a také veci. A zvonček. Áno, presne tak. No dobre, takže. A do komentárov by ste mohli napísať, čo ste dostali pod stromček a jaká epizóda sa vám najviac páčila, je tak? Áno, ale jaká hra? No a jaká hra, to je pravda. Aby sme vedeli, čo máme točiť. Ešte viacej. No dobre, už sa to načítava. Super! Áno, takto. No dobre, ideme prvé kolo. Bože! A ja viem. Ja neviem driftovať. Akože nehrajeme o medaile a také veci, nie? Dobre, poď! Umať ma. Ty tam ukázal hore, že sa Genku hneď no video nenatočilo, to je zle, nie? OK, tak to ešte nejak porobíme, Hryško, nie? Presne tak. Skoro by som ťa trafil. Tak. Ty trestuješ na tomto. Tak to skôr ja budem prvý. Á, nie. To ty si strelil. Pakalamba! Ty vyhráš, čo ja viem. Asi ty vyhráš to tam. Dobre, vyhral som, ja som druhý. Už boli ináč Vianoce, ale tak ešte to platí, nie? Áno. Však ešte chodia také filmy, rozprávky a také veci, nie? Presne tak. Prejdeme na druhé kolo, sa mi zdá? Presne. Presne, pôjdeme na ďalšie kolo. Asi sa mi zdá, že to je zdačo s takou pušťou, nie? Neviem, ale asi hej. Toto Dingo Dile, či čo? No, možno, neviem. Tak som to dlho nehral. No, ani ja. Ja som hral Plants vs. Zombies alebo dačo také. Keď sa takto pohne tá medaila, no tak to znamená, že idem. Hej, mal som... Áno. Dobre, ideme. No, ideme. Oj, toto je hezky. Dávaj pozor, ja mám raketky. Ja viem, ako sa vyhýbať tým raketkám, že keď máš nejakú pľašku, no to dáš. Dingo Deal!
Toto nie je veľmi vhodná mapa na Vianoce, ale dobré. Ty mrňavej, tu máš! Ja som sa zatočila, ty si dostal, nie? You're sure taking your sweet time. Povedala si, pobotni si, pobotni si zaň. Pobotni sa zaň. My sa tu na zajom strieľame, počúvaj. Za ten diel sa bude asi voľať strieľanie na zajom. Ale dobre. Bingo, ty le la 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 la. Bumba, no dobre, ja budem asi prvý, lebo je posledné kolo. Dajte like, nejaký koment, a úspech!